je nám z teba veľký chlapec. Rád kladiem otázky, som večný zvedavec. Predstavím vám malého Kája. Rád kreslím obrázky, miesto zvieratko či vec. Vláčik aj huňatého zája. Je toľko príbehov na každý deň. S mamou a s ockom ich zažijem. Raz budem veľký chlap, teraz som tak akurát malý a zvedavý Kájo. Kájo, Kájo, som Kájo. To som ja. Maratón. Hurá! Kajo a Rosie mali výbornú náladu. Skákali od radosti, smiali sa a zabávali. Hurá Gilbertovi! Gilbert, hurá! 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 Hurá, prišiel ocko! Hurá! Ocko! Chýbal si nám, ocko. Hráme sa na povzbudzovanie. To ma mrzí. Bol som behať. Pripravujem sa na maratón. Hurá! Maratón! Maratón! Hurá! A čo to vlastne je? Maratón je beh na dlhú vzdialenosť. Maratón. Ó, zbožňujem preteky. A ja chcem bežať maratón. Prepáč, synček. Ale maratón je iba pre dospelých. Pretekári bežia veľmi dlhú trať. Je to náročné. Ja to zvládnem. To si nemyslím, Kajo. Ocko, prosím ťa, môžeme si ísť spolu zabehať? Prosím. No, dnes by som možno ešte jeden ľahký tréning zvládol. Hurá! Hurá! Poďme už behať. Ešte nie. Rozcvička je veľmi dôležitá. A ešte sme len začali. To je ľahké. Prepáč, Zlatko, nevidela som ťa. Ideme už konečne behať? Áno. Už sme pripravení. Vydržím bežať veľmi dlho, ocko. Kajo si myslel, že ak dokáže bežať čo najdlhšie, ocko mu dovolí zúčastniť sa maratónu. Kajovi to celkom ide, však pani Havardová. Kajo! Som taký rýchly ako môj veľký ocko. Výborne! Wow! Kajo sa čudoval, odkiaľ sa tam vzala tá poštová schránka. Vôbec ju nevšimol. Pri behu musíš vždy sledovať okolie. Ach jaj, prepáčte, nevšimol som si vás. Dovidenia. Ah, tiež by som sa mal viac sústrediť. Kajo začínal byť unavený, ale bol odhodlaný bežať ďalej. Chcel ockovi dokázať, že maratón určite zvládne. Ten pes. Čo nevidel, že bežím? Kaja už tak veľmi boleli nohy. Čudoval sa, ako dlho chce ocko ešte bežať. Si v poriadku? Nič mi nie je. Ale ako mám zabehnúť maratón, keď som už teraz takýto unavený? Maratón si vyžaduje veľmi dlhú prípravu a tréning, vieš, Kajo? Takže keď budem trénovať, môžem niekedy bežať maratón? Možno, keď budeš starší. Čím viac budeš trénovať, tým dlhšie vydržíš bežať. Ale teraz, hop, poďme domov. Celkom som vyhľadol.
Dnešný tréning ti dal ale zabrať. A práve si doplnil energiu. Áno, som pripravený znova behať. Hneď teraz? Poď, ukážem ti, ako ďaleko zabehnem tentokrát. Dobre teda. Kajo a Ocko si išli znova zabehať. Kajo bol však sklamaný. Aj teraz bol veľmi skoro unavený. Nikdy nebudem pripravený na maratón. To nie je pravda, Kajo. Teraz ti to išlo lepšie. A vydržal si dlhšie. Áno, ale to asi nestačí. Chcem vedieť bežať tak, ako ty, Ocko. Synček, ja vydržím dlhšie, pretože som dospelý. Mám väčšie svaly a trénujem už veľmi dlho. Veď ja viem, ale bola by to zábava. A vieš, čo je tiež zábava? Čo? Posledný doma je smradľavé vajce. Si pripravená? Rosie, čaká! Chytila si to! Rosie chce behať! Tak poď. Čo keby sme zabehli k domu pani Howardovej a naspäť? Super, to je blízko. Poď, Rosie. Kajo, stoj. Počkaj na sestričku. Kajo zabudol, že Rosie nevie bežať ani rýchlo, ani ďaleko. Ocko, Rosie je pomalšia ako ja. Rovnako ako ja som pomalší od teba. Správne. Každý z nás má inú výdrž. Vieš čo? Ja som si to teraz s tým maratónom rozmyslel. Naozaj? Áno. Počkám, kým trochu vyrastiem. Škoda, že deti nemajú také preteky. A vieš čo? To je veľmi dobrý nápad. Spravíme si mini maratón na našej záhrade. Mini maratón! Hurá! Hurá! Ideš, Kajo? Výborne, Rosie. Hurá, hurá, zvládli sme to, sme spolu v cieli. Nech žije mini maratón. Hurá, maratón, maratón. Mini maratón bol pre deti ako stvorený a Kajo a Rosie sa tešili, že spolu dobehli do cieľa. Hurá. Áno. Kajo námorníkom. Kajo sa veľmi tešil, že ide s Ockom a Starkým na plavbu skutočnou plachetnicou. A možno uvidíme aj veľryby. Alebo morské príšery. No už nechajme sa prekvapiť. Kamže kam, mladý muž? Som rád, že sa tešíš. Ale kým nastúpime na loď, všetci si oblečíme záchranné vesty. Ale veď ešte nie sme na mori. Bezpečnosť je dôležitá. Poďme už na more. Vráť sa hneď späť, Kajo. Každý člen posádky má svoju úlohu. Dnes nie som tvoj starký, ale kapitán a vydávam rozkazy. Ocko nie je iba Ocko, ale môj pomocník, prvý palubný dôstojník. A ja som kto? Ty si prieskumník. Kajo bol sklamaný. Prieskumník dnes nie je vôbec tak dôležito ako kapitán či prvý dôstojník. Ale ja chcem byť kapitán. To nepôjde, synak. Starký je skúsený moreplavec, preto je kapitán. Poď, pomôžeš nám. Nepoznám nič lepšie, ako dýchať čerstvý morský vzduch. Zdvihnúť plachty. Vykonám, kapitán. Vykonám, kapitán. Kajo, poď mi pomôcť s kľukom. Vykonám, Ocko. Teda, prvý dôstojník. V
Výborne, námorník. Teraz si sadni na stráž a počkaj na ďalšie rozkazy. Ale Kajovi sa nechcelo len tak sedieť na stráži. Zrazu dostal lepší nápad. Ahoj, námorníci. Ako váš nový kapitán vám prikazujem ísť týmto smerom. Kapitánom sa nestaneš iba vďaka kapitánskej čiapke. Potrebuješ veľa skúseností, vieš? To nie je fér. Takže mi asi nepomôžeš kormidlovať loď. Pomôžem. Výborne, pevne drž kormidlo. Vidíš, starký, som dobrý kapitán. Raz, keď sa naučíš viesť loď, budeš aj kapitán. Ale najprv sa musíš naučiť byť dobrý prieskumník. Kajo sledoval prvého dôstojníka, Ocka, pri práci a zrazu dostal ďalší nápad. Ocko, už viem, čo by ma bavilo, kým sa stanem kapitánom. Čo také? Som zvedavý. Chcem byť prvým dôstojníkom. Mrzí ma to, synak, ale to je práca pre dospelých. Musíš mať skúsenosti. Ak mi to dovolíš, dám ti mušľu, kameň pre šťastie a celý týždeň aj môj zákusok. Kajo, byť prieskumníkom je veľmi zodpovedná úloha. Mne sa to tak vôbec nezdá. Skutočne? Asi preto, že si ešte nedostal svoju špeciálnu prieskumnícku úlohu. Pomôžeš nám nájsť cestu sem. Pozri sa. Zátoka pokladov. Zátoka pokladov? Správne. Prieskumník musí zbadať tieto orientačné body. S týmto ďalekohľadom. Vieš, že som ho presne v tvojom veku dostal od môjho starkého? Nebodaj si videl morskú príšeru. Nie, iba morského ocka. Najskôr musíš nájsť boju. Je to ako značka plávajúca vo vode. Rozumiem. Kajo bol netrpezlivý. Pozeral sa vľavo, vpravo, aj dopredu, ale všade videl iba vodu a vlny. Tu je len samá voda. Ocko, starký, našiel som boju. Výborne. Teraz hľadaj tento malý ostrov so skalou a stromom. Vykonám prvý dôstojník, ocko. Aha, tam, pozrite, našiel som ostrov. Plnou parou vpred. Kurz ostrov, prvý dôstojník. Vykonám, kapitán. Kajovi sa začala úloha prieskumníka páčiť. Ešte stále však nenašiel zátoku pokladov a molo. Vidíš niečo, Kajo? Stále nič, kapitán. To je zvláštne. Už by ju tam mal vidieť. Môžem sa pozrieť? Nie, starký. Iba prieskumník môže používať ďalekohľad. Máš pravdu. Tak, pokračuj. Tam je, našiel som molo. Skvelý postreh, prieskumník. Prvý dôstojník, pripravte sa na vylodenie v zátoke pokladov. Vykonám, kapitán. Výborne, prieskumník Kajo. Bez tvojej pomoci by sme zátoku pokladov nenašli. Ďakujem. A naozaj je tu ukrytý poklad? Samozrejme. Náš piknikový kôš. Pripravil ho prvý dôstojník Ocko. Takže v ňom budú samé lahodky. Čo je toto? Palubný denník. Toto som ja, keď som bol prieskumník. A toto je tvoj ocko ako prieskumník. A teraz tam pribudne aj tvoja fotografia, Kajo. Bude tam prieskumník Kajo. Kajo sa stal hrdým prieskumníkom. Naučil sa, že každá práca je dôležitá. Narastiem. Bolo veľmi skoré ráno. Kajo s Gilbertom ešte spokojne spali. Až kým... Vstávaj, Kajo, vstávaj! Ale Kajovi sa ešte nechcelo vstávať. Kukuk! No, prečo ma budíš? Pozri!
Pozri, Rosie narástla. Fíha, Rosie, pyžamo ti je už celkom malé. A ja som určite narástol. Poďme to povedať rodičom. Pššt, teraz musíme byť ticho. Rosie sa veľmi páčilo, ako mama s ockom spia. Kajo si nebol istý, či ich môžu zobudiť. Gilbert, pššt. Gilbert. Dobré ráno, moje ranné vtáčatka. Rosie narástla. Gilbert, no tak prestaň. Dosť. A ja som určite narástol. Môžeme sa ísť odmerať, prosím. Dobre, ale ocka tu necháme, nech si ešte chvíľu pospí. Gilbert však rozhodne nemal v úmysle nechať ocka spať dlhšie. Rosie, poď prvá. Nehýb sa. Fíha, pozri, ako si narástla. Určite si mala rastový špurt. To znamená, že rastieš veľmi rýchlo. Teraz ja, mami. Kajo dúfal, že narástol rovnako ako Rosie. Nová čiarka je na tom istom mieste, takže som vôbec nenarástol. Kajo bol veľmi sklamaný, ani o kúsok nenarástol. Bál sa, že Rosie bude o chvíľku vyššia ako on. Nebuď smutný, zlatko, čoskoro narastieš aj ty, uvidíš. Ocko, ako by som mohol rýchlejšie narásť? Bojím sa, že Rosie ma predbehne. Niekedy pomôže dlhý spánok, veľa pohybu a keď sa budeš dobre stravovať. Veď včera v parku som sa veľa hýbal, ale aj tak som nenarástol. A čo je to dobrá strava? Keď ješ zdravé veci, napríklad veľa ovocia a zeleniny. A nesmieš zabúdať na mlieko, aby si mal zdravé kosti. Kajo chcel čím skôr narásť a tak sa rozhodol počúvať ockové rady. Jeden pohár mlieka ti stačí. Narástli ti mliečne fúzy. Čo tu robíš, zlatko? Teraz cvičím. Keď si natiahnem ruky aj nohy, porastiem rýchlejšie. Tak si rozcvič nôžky v chodbe a obuj si topánočky. Ideme spolu do obchodu. Vitajte, dobrý deň. Dlho sme sa nevideli. Rosie narástla. Veru áno, už je z teba veľká slečna. Kajo čakal, že aj jemu Ted povie, ako veľmi narástol. Ahoj, Kajo. Rád ťa vidím. Rád chodíš do škôlky? Aha. Kajo bol sklamaný. Prečo mu Ted nepovedal, že je už veľký chlapec? Tak, príjemné nakupovanie. Ďakujeme. Fíha, zlatko, naozaj si nám poriadne narástla. Môžem tlačiť vozík, mami? Neviem, zlatko, nie je pre teba vozík ešte stále priveľký? Prosím. Dobre, ale opatrne. Kajo chcel všetkým dokázať, aký je už veľký chlapec. Pomaranče. Nie. Mrzí ma to, Ted. Netráp sa, Kajo. Ty za to nemôžeš. Tieto ovocné pyramídy nie sú pre malé deti. Nie, Rosie, ja sám to odložím. Daj mi to! Nedám! Niekto tu je už unavený. Poď, ideme spinkať. Rosie ide spinkať, Rosie narastie. Kajo si spomenul na ockové slová. Keď chce narásť, mal by veľa spať. Je tu priveľa svetla. To nie je fér, Gilbert. Ty vieš zaspať hocikedy. Prišiel André. Kajo úplne zabudol, že majú ísť spolu do parku.
ako to, že si taký veľký? To neviem. Mamička hovorí, že jem veľa arašidového masla, ale nevždy sa mi páči byť veľký. Naozaj? Jasné. Nemôžem vždy robiť to, čo by som rád. A pozri sa, aké sú mi krátke nohavice. Poď, zajazdíme si na slonovi. Dobre, idem prvý. Vidíš, som naň priveľký. Poď jazdiť ty. Kajovi bol slon ako uliaty. Idem na praliezačku. Ale chcel robiť to, čo André. Počkaj na mňa. Aj praliezačka je mi malá. Ne, mne nie. André, chceš ísť so mnou na šmykľavku? Jasné. Bavíte sa, chlapci? Áno, ale André je už príliš veľký, ocko. Teraz by som ešte nechcel narásť. Je v poriadku, ak ešte chvíľu zostanem menší? Kajo, ty rásť určite neprestaneš. Ale ja ťa ľúbim takého, aký práve si. Ďakujem, ocko. André, počkaj ma, už idem. Kajo pochopil, že byť malý má aj svoje výhody a s rastom sa naozaj nemusí nikam ponáhľať. Slovenské znenie pre MacTV vyrobilo štúdio Trigon Production v roku 2019.